Tak prehrali sme, ale neviem, jak by som to zhodnotil, tak mali sme, aspoň ja som mal tak 3 gólovky, celkovo si myslím, že sme tam mali, jak posledný zápas tu, 5-6 čistých šancí a oni z našej jednej, povedzme, chyby alebo z jedného breaku dali góla a vyhrali. Spomínaš vlastne ten zápas z februára, dosť taký podobný, tiež ste mali milión šanci, dali ste iba jeden gól, vtedy ste aspoň odbrali, dneska nič. Tak ako hovoríte, musíme tie šance premieňať a bez gólu nemôžeme vyhrať. Aj ty si tam sám mal, prakticky mohol si tam dosiahnuť ten hat-trick. Čo tam chýbalo v tých zakončeniach? Gól, čo ja viem, tak musím si to pozrieť, ale určite nejaká kvalita, nejaký kľud, možno prudkosť, neviem. Gól tomu chýbal. Po 70. minúty to bol prakticky váš zápas. Čo sa dialo potom na konci? V čom sa to lámalo? Čo potom na vás tlačiť? Tak Michalovce prestriedali, možno aj naša nervozita, moc sme to chceli tlačiť hore, dať rýchly gól, že 1-1, ešte by sme to otočili a možno nejaká nervozita, alebo tak prestriedanie, neviem. Dnes ste tu určite ešte s tým, že sú to asi povinné 3 body a budú poriadne chýbať tej tabulke. Tak určite sme sa išli s tým, že chceme vyhrať, ale to sa nám nepodarilo a neostáva nič iné, musíme to zbierať inde. Vieš si predstaviť, alebo som bol vysvetliť, že čím to je, že s Michalovcami tie body takto strácate? Tak ja si myslím, že je to hlavne efektivita, lebo každý zápas máme tých šancí strašne veľa a Michalovce sú naopak proti nám vždy efektívne a my sme zase neefektívni. Tým má naozaj veľmi pekná početná skupina fanúšikov, prišli do Michaloviec a kričali na konci, my chceme Spartak, tak asi ani vám to nie je úplne jedno a je vám určite ľúto, že prišla takáto prehra. Tak jasné, že nám to nie je jedno. Ja si nemyslím, že by sme nebojovali, lebo aj dneska sme, mali tam veľa čistých šancí, ale neviem, jak sa to s nami vleče, nevieme dať ten gól, nevieme to nejako zlomiť a potom neprichádzajú ani tie body a pochopiteľne sú nespokojní fanúšikovia.